Poskytovateľom sociálnych služieb v Michalovciach je aj občianske združenie Tereza Benedikta. Prevádzkuje charitný dom Juraja Jendželovského a zariadenie seniorov patriace pod charitný dom profesora Hlaváča. Charitný dom Juraja Jendželovského sa nachádza na námestí Jána Pavla II. Je pomenovaný po rímskokatolíckom kňazovi, ktorého prenasledovali predstavitelia komunistického režimu. Jedinou zložkou tohto charitného domu je špecializované zariadenie. Je tu zabezpečená nepretržitá 24-hodinová starostlivosť o klientov, vrátane ubytovania. Toto zariadenie podáva pomocnú ruku ľuďom, ktorí sú z rôznych príčin odkázaní na celodennú starostlivosť. Prijímané sú iba osoby z Košického kraja. Podmienkou prijatia je však dodržanie zákonom určeného postupu. Fyzická osoba podá žiadosť o umiestnenie do zariadenia. Potom z vyššieho územného celku, z odboru sociálnych vecí, prídu pracovničky a urobia sociálny posudok. V rámci sociálneho posudku sa zisťuje, či sa daná osoba dokáže o seba postarať. Na to priamo nadväzuje aj zdravotný posudok, kde sa zisťuje jej zdravotný stav. Tento dokument vydáva posudkový lekár vyššieho územného celku. Táto inštitúcia zároveň vydáva aj rozhodnutie, z ktorého je zrejmé, či je daná osoba odkázaná na poskytovanie sociálnej služby. S tým, že do špecializovaného zariadenia charitného domu Juraja Jendželovského sú prijímaní ľudia s 5. a 6. stupňom odkázanosti. Medzi klientmi v súčasnosti prevládajú ľudia trpiaci Alzheimerovou chorobou. V menšom počte sú tu aj prijímatelia s Parkinsonovou chorobou, rôznymi prejavmi demencie a kombinovaným postihnutím zraku a sluchu. V súčasnosti je tu 12 klientov vo veku od 28 do 85 rokov. Paleta poskytovaných sociálnych služieb je rôzna. Sociálna služba je odborná a obslužná. Odborná je poradenstvo, špecializované poradenstvo, ošetrovateľská starostlivosť v zariadení, terapie. V rámci terapii klienti pracujú s knihami, počúvajú hudbu, venujú sa kresleniu. S pestrením sú rôzne loptové hry. Čo sa týka obslužných sociálnych služieb, zabezpečená je strava, ako aj pranie a žehlenie bielizne. Starostlivosť o klientov je hlavne na pleciach 9-členného personálu. Tvoria ho zdravotné sestry, opatrovateľky a liečebná pedagogička. Zariadenie je financované z prostriedkov Košického samosprávneho kraja a klientov. Každý klient mesačne platí za poskytované služby okolo 400 eur. Hneď vedľa charitného domu Juraja Jendželovského je ďalšie zariadenie v správe občianskeho združenia Tereza Benedikta. Ide o jednu zo zložiek charitného domu profesora Hlaváča. Je to zariadenie určené výlučne pre seniorov. Zabezpečuje im nepretržitú starostlivosť, vrátane ubytovania. Samozrejme, že pomáha len určeným skupinám klientov, ktoré poskytuje sociálne služby pre osoby, ktoré dovršili dôchodkový vek, ktoré sú odkázané na pomoc inej fyzickej osoby a ktorých stupeň odkázanosti je najmenej 4, alebo môže to byť fyzická osoba, ktorá dovršila dôchodkový vek a sociálnu službu potrebuje z iných vážnych dôvodov. V tomto prípade môžu byť prijatí ľudia z akýchkoľvek častí Slovenska. Žiadatelia o poskytovanie sociálnych služieb predkladajú svoje žiadosti iba v mieste trvalého bydliska, buď sociálnemu odboru príslušného mestského úradu, alebo príslušnému obecnému úradu. Tieto samosprávne inštitúcie následne vydávajú rozhodnutia o odkázanosti na sociálne služby. V zariadení pre seniorov je v súčasnosti až 40 klientov. Sú z rôznych častí Zemplína a okolia Košíc. Poskytované sociálne služby majú rôznu podobu. Sociálne poradenstvo, sociálna rehabilitácia, ubytovanie, stravovanie, upratovanie, pranie, žehlenie, údržba šatstva a bielizne. Utvárajú sa podmienky na úschovu cenných vecí. Zároveň je klientom zabezpečovaná záujmová činnosť. Tu má na starosti sociálna terapeutka, ktorá ako liečebná pedagogička pôsobí aj v charitnom dome Juraja Jendželovského. V čase našej návštevy prijímatelia pracovali s gaštanmi, ktoré sú jedným zo symbolov jesene. V kombinácii s rôznym iným materiálom vytvárali napodobeniny ľudí, zvierat a rôzne dekorácie. Tvorivá činnosť ale pozostáva aj z iných aktivít. Kreslíme, malujeme si, využívame rôzne ako teda techniky, používame farbičky, používame pastelky, vodové farby. Starkí si obľúbili aj pečenie koláčov, takisto aj vychádzky do prírody. Celkové sa im venuje až 12 opatrovateliek. Činnosť zariadenia pre seniorov je financovaná z peňazí klientov, ktorí mesačne prispievajú sumou pohybujúcou sa okolo 350 eur. Zariadenie získava prostriedky aj z rozpočtu Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Má aj iné zdroje príjmov. Sú to vlastné zdroje,
A potom sú to dary na základe darovacej zmluvy. Občianske združenie Tereza Benedikta pomenované po učiteľke cirkvi v malom rozsahu zabezpečuje aj terénnu opatrovateľskú službu. Zároveň prevádzkuje aj ďalšiu zložku charitného domu profesora Hlaváča, ktorou je zariadenie opatrovateľskej služby. Pomáha ľuďom v rôznom veku. Podrobnejšie sa mu budeme venovať v budúcom vydaní novín Mistral.